účasť na slávnostnom ukončení školského roka 2015-2016. Určite nebudem klamať, keď poviem, že dnes sa vám všetkým veľmi dobre vstávalo, pretože ste vedeli, že je to posledný krát a že od zajtra už môžete spať, dokedy budete chcieť, môžete robiť, čo budete chcieť, samozrejme v rámci možností vašich a schopností vašich. No a samozrejme, nebudete sa musieť venovať škole. Na vašich tvárach vidím, že tento deň máte najradšej a že ste ho týždňovne očakávali. Cestuje o čosi dlhšie ako ten obyčajný, a nepozeráme sa pasívne na svet okolo nás. Dovolte mi, aby som vás všetkých privítala na poslednej zastávke, kde končí školský rok 2015-2016. Po prvýkrát sa v našom vlaku viezli naši prváci. Nastúpili malé, nesmelé detičky a dnes tu stoja veľkí žiaci. Buďte hrdinami tam, kde vás niekto blízky či neznámy potrebuje. Hlavne chcem poďakovať pedagógom, učiteľom, učiteľkám, kuchárkám, upratovačkám, za to, že sa celý rok o vás starali. A samozrejme tým, že začne dáta prázdniny, to ako to bolo spomenuté, želám vám, aby ste si odýchli, načerpali sily, aby ste plný elánu prišli toho 5. septembra do školy. No a samozrejme deviatákom chcem poblahoželať k ukončeniu teda tejto základnej školy a popriadím, aby sa im v školách, ktoré si idú do budúcna, darilo a aby si splnili svoj sen. Ďakujem pekne. Matúško aj Samko. Nech sa ti darí, páči sa. Aj tebe, všetko dobré, nech sa darí. Vždy na záver školského roka stoja deviataci. Áno, aj tento rok tomu tak bude. Aj dnes sa s nimi rozlúčime. Aj dnes budú mať pred sebou, alebo majú v tejto chvíli pred sebou posledné zvonenie. Takže každý deň sa niečo pekné začína, ale aj niečo pekné končí. Toto sú deviataci, ktorí na našej škole končia tento školský rok. Zuzka Janošíková, Benji Udička. Kotlárová, Marek Hajdany a Matej Kurinec. Pani učiteľka, prejedna moja repiska. Sámko Nať. Peťková a Peťo Stolár. Kam sa podeli deti, ktoré pred 9 rokmi na tento náš vlak posadili rodičia? Ukončením základnej školy končí jedno obdobie vášho života, ale začína ďalšie. Pretože v živote človeka to tak býva, že kde niečo pekné končí, niečo krajšie začína. A mladý človek musí veriť, že to tak naozaj je a urobiť všetko preto, aby to tak bolo.
No a my a vaši rodičia sme tu aj preto, aby sme vám to v živote trochu uľahčovali a spríjemňovali, aj keď vy si niekedy myslíte opak. Miroslav Huba, športové súťaže. Jemné vlákna výhier i pádov, úsmevov i sklamaní, spoznávania a lúčenia. Dnes sme sa tu všetci zišli, aby sme uzavreli jednu z kapitol nášho života, aby sme urobili čiaru za chvíľami strávenými na základnej škole, aby sme spoločne zavreli bránu nášho ranného detstva. Veru, bolo to pred 9 rokmi, keď sme prvý raz zasadli do školských lavíc, kde nás čakali šlabikár a matematika. Po prelúskaní prvých písmenok a čísel sme objavili nové svety. No samozrejme, najlepším poďakovaním pre každú ženu sú vždy kvety, takže v tejto chvíli deviataci odovzdávajú kvety nielen vedeniu školy, ale samozrejme aj pani učiteľkám z prvého stupňa. Za rovnice, za písmenka, za všetko, čo sme spolu prežili. Viem, s kým sa zem zatočí a každý deň je ako v púštite. Ktorá je príznačná nielen pre tento vek, ale samozrejme pre každý odchod. Nič iné, len poďakovať vám všetkým, že ste dnes prišli, poďakovať vám za vašu prácu, ktorú ste počas tohto roka urobili. No a teraz vás už len pozývam do tried, kde si prevezmete vysvedčenia a vtedy to začne. Začínajú prázdniny dvojmesačné a my sa stretneme až 5. septembra 2016. Dovtedy, dovidenia priatelia! Keď budete mať chuť, kľudne prídite.
môžeme sa spolu porozprávať, môžeme sa spolu sadnúť na kávu, lebo keď sme veľké. A ak budete potrebovať niekedy pomôcť, tak budem to užiť pre vás. Ďakujem, že sa takto držala, teba budem mať informácie z prvej ruky, že vieš. No, ďakujem, ďalšia čisto jednotkárka. Celé.